Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem, ako si úplne jednoducho môžete urobiť takúto krásnu čelenku, ušiť, respektíve čelenku potiahnuť. Ukážem vám, čo budete potrebovať na tento krásny výtvor. Budú to samozrejme nožnice na látku, krajčírsky meter, špendlíky, niť vo vhodnej farbe k látke, ktorú ste si vybrali a samozrejme aj krajčírska krieda, aby sme si všetko dobre zaznačili. Budeme potrebovať samozrejme čelenku. Musíte sa pozrieť, či nejakú máte doma, alebo si na tento účel nejakú jednoduchú čelenku kúpte. Ja som sa rozhodla pre takúto trošku širšiu čelenku, môžete si samozrejme vybrať aj ušiu a bude sa vám ináč dať pracovať alebo vytvoriť objem. No a potrebujeme aj nejaký druh stuhy alebo šikmého prúžika, aby sme konce krásne ukončili. Zíde sa vám tiež aj tavná pištoľ alebo lepidlo na látku, aby sme to krásne mohli na koncoch ukončiť. No a na záver samozrejme potrebujeme látku. Je na vás samozrejme, akú si vyberiete. Ja som si vybrala takúto elegantnejšiu verziu. Urobím si čelenku z modrého šifónu. Môžete využiť aj taft alebo imitáciu kože, prípadne aj takúto zaujímavú károvanú bavlnu. V prvom kroku si musíme vymerať a vystrihnúť látku. Samozrejme, záleží na látke, akú máte a ako ju chcete spracovať. Keďže ja mám šifón a je priehľadný a jemný, rozhodla som sa, že ho použijem dvojmo. Preto som si ho už položila na stôl. Takto dvojmo, celé to rovno dvojmo vystrihnem. Aby sme správne látku vedeli vystrihnúť, musíme si premerať čelenku. Na najhrubšom mieste, to je zvyčajne tu hore, má moja čelenka 2,5 cm. To znamená, že dookola by to bolo 5 cm, no a potrebujem navyše aj prídavok na zašitie, čiže prirátam 1,5 cm, odstrihnem si 8 cm. Tento šifón nie je elastický, ale za to je veľmi tenký. Preto to spravím tak, že po celej dĺžke si odstrihnem rovnakých 8 cm a tu na koncoch, kde je čelenka ušia, to trošku tak zahnem a potom to na záver tým šikmým prúžkom zafixujem. Ak máte hrubšiu látku, ktorá by na koncoch zavadzala a pretrčala, potrebujete postupovať tak, že tie konce vystrihnete samozrejme užšie. Dôležité však je, aby ste mali v takom prípade elastickú látku, pretože by ste to nemohli navliesť cez to najhrubšie miesto čelenky, takže pozor na to. No ale keďže vychádzame z toho, že ja mám šifón, potrebujem 8 cm na šírku a dĺžku, potrebujem si odmerať samozrejme čelenku 36 cm, no a plus 1 cm aspoň z každej strany. No a takto si označím dĺžku čelenky. Keď máme látku presne vystrihnutú, môžeme začať so šitím. Tento kúsok potrebujem, obidva diely samozrejme súčasne, keďže budem postupovať dvojmo, preložím na polovicu a tu pozdĺžne prešijem. V ďalšom kroku si to otočím. Keď máme tento kus látky zošitý a prevrátený, môžeme to celé začať navliekať na čelenku. Je to celé zatiaľ veľmi jednoduché, ale s tým uzlíkom si to ozdobíme. Druhá možnosť je urobiť
túto látku nariasenú. To znamená, že by sme to pozdĺžne prešili dlhým stehom, no a vpredu, vzadu by sme to samozrejme neukončili a potom by sme poťahovali spodnú alebo vrchnú nitku, no a trošku by sme si to nariasili. To by vytvorilo tiež krásnu ozdobu. Myslím, že na mojom kanáli určite nájdete nejaké video k riaseniu. No a v takom prípade dajte pozor, pretože budete potrebovať minimálne 1,5 až dvojnásobok dĺžky čelenky. Látku som navliekla na čelenku, som s tým spokojná, takže môžem začať s ozdobami. Potrebujem kus látky na uzol. Chcem čelenku ozdobiť uzlom. Bol to v podstate taký istý proces, takže to nebudem celé ukazovať. Dva kusy látky som si dala na seba opäť, aby to bolo dvojmo. Urobila som si trošku iný rozmer, ako bol na tej čelenke. Je to celé trošičku užšie. Vystrihla som si to, preložila na polovicu, prešila, prevrátila. No a tieto konce sú už zašité, to je teda jediná odlišnosť oproti tomu, čo sme robili predtým. Zahla som konce dovnútra a prešila. V podstate je to v princípe teda to isté. Kus látky na uzlík máme hotový, no a môžeme spraviť na čelenke uzol. Z dola látku preniesieme nahor, aby teda uzol bolo vidno. Látku trochu stiahneme, tak samozrejme, aby nebolo vidieť švy, a zvýšky látky schováme dovnútra. Buď si to tu prilepíte nejakým lepidlom na látku alebo távnou pištoľou, alebo ručne pár stehmi prišijete tieto zvyšné konce k čelenke. Na záver ešte potrebujeme uzavrieť konce. Vezmeme si jednu stranu a prebytočnú látku môžeme zložiť. Buď takto dopredu, že nám to vytvorí takú dekoráciu a trošku vzor, alebo to môžete zahnúť dovnútra, aby bol povrch látky spredu. Záleží, ako sa vám to viacej páči. Ten prebytočný koniec zahneme dovnútra, vezmeme šikmý prúžok alebo nejakú stuhu samozrejme a takto 2-3 krát obmotáme okolo konca, aby to bolo veľmi pevné. Tu z vnútornej strany odstrihneme túto stuhu, no a zalepíme to lepidlom, tamnou pištoľou alebo zašijeme. Tu môžete vidieť hotovú čelenku. Musím povedať, že celkovo sa mi výsledok veľmi páči. Tie konce, tie môžete spraviť samozrejme aj z nejakej látky, ktorá bude viac ladiť alebo bude nenápadnejšia. Môže byť aj takáto podobná, s akou ste spravili celú čelenku. No a čo je zaujímavé, môžete tu ešte nalepiť kvietky z látky. Tie nájdete určite v ďalšom mojom videu. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, nezabudnite na like a odber a ak stlačíte zvonček, nezmeškáte ďalšie video. Ahoj na budúce.